Predstavím vám tieto poľovnícke kukučkové hodiny od firmy Trenkle 355 kW. Ručne vyrezávané z dreva, 5 lístkov, na vrchu hodiny trofej s parožím. Nádherná ozdoba do poľovníckej izby alebo vhodné ako darček pre poľovníka. Výška týchto hodín je 40 cm, nočné vypínanie zvuku automatické, nachádza sa na tejto strane, alebo aj manuálne. Štýl hodiny poľovnícky, kvarcový strojček, materiál drevociferník z dreva. Teraz si ukážeme, ako kuká kukučka. To bol stredný mód, teraz si zapneme hlasný mód. A v podstate, keď hodinu vypneme, tak nám nebude kúkať vôbec. Pravda, že hodina funguje naďalej, len je vypnutý zvuk.